sa zasmeje. No mohli by ste odísť inak. No už točí, My potrebujeme súkromie. No, na toto sme... A môžem robiť hlúposti do toho videa? Môžete robiť úplne čo Dobre. chcete. Lea nám tam robí pozadie. Kšovi. Ahoj Lea. Začnem, ahojte. Končíme, čaute. Je, že si povieš, že je tam Lea, tak tam idem aj ja. Nejdem. Si si istý? Ani učiteľka. Henty, čo tam robia? Prosečníci. Mala som spodné prádlo. Pejne po mne, ja sa fakt chcem prezlieť. Dobre. Ahojte, vítam vás pri jednom z mojich ďalších videí a dnešné video je s mojou triednou učiteľkou. Ahojte. To je veľmi vtipné. V dnešnom videu sa trocha porozprávame a dozviete sa niečo o mne zasa nové a niečo aj o mojej učiteľke. Keďže momentálne sa nachádzame spolu v Taliansku, že? Áno, sme v Taliansku. Kde inde by sme my boli? Čo ja viem, v škole. A prečo by sme boli v škole, veď už je veľa hodín? Je 29 inak mimochodom. No a vlastne obsahom tohoto videa bude, že si budeme klásť veľmi divné otázky o nás. A našou úlohou bude uhadnúť čo najviac správnych odpovedí. A tam je Lea. Lea, zavávaj. No lebo kde by Lea nebola, hej? No a našou úlohou bude vyhrať alebo získať čo najviac bodov. A ten, kto bude mať viac bodov, tak Dostane zmrzlinu. dostanem zmrzku. Dobre, takže myslím si, že všetko sme uviedli, čo by sme mali uviesť. A keby mi fungoval ešte aj mobil, tak aj si nájdem tie otázky. A ja mám svoje otázky v hlave, alebo ich za procesu proste vymyslím. Celý deň mala na to, aby si vymyslela 10 otázok. Ja som spala, pre Boha. Čo budem robiť? Spať v noci, keď môžeme spať cez deň? No a teraz ty začínaš, áno? Otázky? Nie, teraz sa idete vypýtať, lebo mne to nejako nefunguje. A odpoveďou bude áno alebo nie? Áno. Takže prvý fakt, fantastický fakt o mojej osobe bude, že keď som mala 13 rokov, tak som prvýkrát vyšlapala na Lomnický štít. To je pravda. Ja som ešte nebola na Lomničáku. Beňo 0, Zoja 0. A ešte aby som povedal, že prečo som si myslel, lebo pani učiteľka je z Podolínca, tak som si myslel, že keď to tam akože má všetko tak blízko, tak tam bola. Prečo ste tam neboli? Lebo som tam ešte nebola. Proste... Lebo som tam ešte nebola. Mne fakt nejde ten mobil. Takže teraz uvidíme, ako Beňo vie improvizovať. Nikdy v živote som ešte nevidel všetky časti Harryho Pottera. Pravda alebo nie? To nie je pravda. Ja. Ty si nikdy nevidel Harryho Pottera? Ja som... Všetky časti? Bože, tie posledné boli hrozne dlhé. Rozprávaj sa s mojou rukou. To bola taká náschval mierna otázka, lebo ona to zbožňuje. Čiže je to 0-0. 0-0. A teraz... Ale inak vy už môžete odísť, my už sme dávno začali toto video. Oni sa tvária, akože sú tu všetci není, akože keby som to nemal takto nadstavené, tak to otočím. A teraz tam budú ruky. To sú To ruky bol PPG. PPG. Pozdravujeme. No. Môj fantastický fakt ďalší bude sa týkať tiež Harryho Pottera. A konkrétne, takže úplne... Ale je to ako Amazonka vzadu. No nie, dobre, nevadí. Takže úplne mojou najobľúbenejšou časťou z Harryho Pottera je Harry Potter 5. Pretože ja viem, že na jednej strane strašne smutná, pretože tam zomrie Sirius, ale na druhej strane je taká prvýkrát taká naozaj citová, že bola už konečne pre dospelých ľudí a nielen pre deti. Preto ju úplne najviac zbožňujem. Je to pravda alebo nepravda? Nie, nie je to pravda. Prečo si to myslíš? Lebo vy zbožňujete podľa mňa tie prvé časti viac. Mojou najobľúbenejšou knihou je Harry Potter 3, pretože to bola moja prvá kniha Harry Potter, ktorú som čítala. Mám bod. Ha. Dobre, moja ďalšia otázka je... To nie je otázka. Ďalšou pravdou je, že keď som mal 3,5 roka, tak som utekol z domu. To je pre mňa pravda. Prečo ste to vedeli? Lebo si myslím, že ty si taký, vieš, divoký chlapec. Hej, utekol som našim z domu, lebo išli k babke a babka vždy varila puding a ja som chcel proste iba puding. To by ste nepovedali, že? To by som už nevedela odôvodniť, že prečo, ale... A ďalšia moja otázka bude, že keď som mala 4 roky, tak ma moja sestra zhodila z fúrika a zlomila mi nohu. Je to pravda? Alebo nie? Vaša sestra vás zhodila z fúrika a zlomila vám nohu? Asi, hej.
Nie je to pravda. OK, takže vlastne zasa vyhrávate? Takže 2-1? Či už sme sa... Počkaj, ako sme to vlastne rátali, lebo však ani prvýkrát si ani ty neuhádol, ani ja. Druhýkrát sme uhádli a... Takže teraz je to 2... Ja neviem, ty poznáš pravidlá. To uvidíme až na konci, keď sa to bude strihať, že kto vyhráva. Takže potom v Bratislave ťa pozvem raz na zmrzku, alebo ty mňa. Nie, však ja si to pozriem večer a uvidíme. Ďalšia moja otázka je tiež ohľadom nejakej tej zlomeniny. A je to otázka, že keď som mal 5 rokov, zlomil som si ruku. A to už bola tá otázka. To bola otázka. Myslím si, že toto nie je pravdivý fakt. Prestaňte. To malo byť absolútne zavádzajúce, jasné, že som si nezlomil ruku. Inak ja som si ešte nikdy nič na svojom tele nezlomil. Ani tento vlas? Prestaňte. Ďalší fantastický fakt o mojej osobe bude, že na internete, na YouTube sa dá nájsť minimálne jedno video, na ktorom som nahá. Teraz sa musím pozrieť do publika. Publikum sa tvári, že... Publikum je zrozené. Nie. Je to pravda. A dneska všetci moji followeri googlia. Ale samozrejme ma tam nenájdete pod mojím menom a nie je to dobrovoľné video. Stalo sa to na intraku, zlý príbeh. Nechcete inak povedať, koľko máte rokov a nejako sa predstaviť takto uprostred videa? Ahoj, ja som Zoja. Tak mojou 3 ďalšou pravdou je, že doteraz za 3 mesiace mám na YouTube nahratých a postrihaných vyše 40 videí. Podľa mňa je to pravda. Není to pravda. Nie? Koľko to máš? 20. To vážne? Akože, Beňo, Však to sa čiň, prosím ťa. to je podľa toho, že niekedy, keď nemám čo robiť, tak sú aj 3 a niekedy, keď sa musím učiť angličtinu, tak iba jedno za týždeň. Tie ruky, ktoré ste videli, to bol on, pán PPG. A zase to bude také kuriózne, keďže naši diváci majú radi takéto veci. PPG. Keď som bola... To je PPG. Áno, je to PPG. Keď som bola na vysokej škole, tak som chodila po intráku nahá. V noci. Áno. Nie. To není fér. Mala som spodné prádlo. Nie, nahá. Bože, pani učiteľka, henty čo tam robia? Trosečníci. O čo vám ide? Dali sme vám jedlo. Aha. Silou mocou chcete byť hviezdy, ale to sme my dvaja. To bol moskyt. Je pravda, že vždy, keď dojdem do nejakého nového mesta alebo na nejaké nové miesto, ktoré nepoznám, Tak si tam spravíš selfie? Áno. tak mám problém sa tam zorientovať a zapamätať si východy alebo vecka alebo takto. Čo hovorí moje publikum? Myslím si, že ako muž by si sa mal vedieť orientovať. A vyzerám ako muž? Jasné. Máš mužské genitálie? Nevidela som ich ešte, ale predpokladám, že sú tam. No, Lea, čo si ty o tom myslíš? Nemáš problém sa orientovať. Tak akože o mne to iba vravia, že mám dobrý orientačný zmysel, ale vyhral som na našej škole orientačný beh. Som bol prvý. Ty si bol prvý? Áno. A Jej. moji spolužiaci si robili srandu, teda aj Lea, že to iba kvôli tomu, že som inak orientovaný. Som našiel takú paličku, super. Expelliarmus. A teraz... Nie, počkať, moje obľúbené je Crucio. OK. Ukončíme to, alebo chcete ešte nejaký fakt? Fantastický fakt o mojej osobe. Uh-huh. Ja mám toľko fantastických faktov o mojej osobe a teraz momentálne mi nič nenapadá. Ale áno, Lea, ostrikaj mu telefón. V pohode, on už aj tak moc nejako nefunguje. Dobre, už by som to mohol odhodiť, že? Áno, ďalšiu. Dajte mi tému na fantastický fakt, ja si posledný vymyslím. Téma bude kamene. Keď ste si náhodou Kamene? nevšimli, Kamene? Fantastický fakt o mojej osobe a kameňoch? Viem, mám fantastický fakt. Keď som bola na vysokej škole, tak som si zlomila členok, lebo som ktorý? ľavý alebo pravý. Tak asi nie, Vedieť. tak potom nie. Počkaj, ešte som nedopovedala. Proste som si zlomila členok na jednom festivale. No si pri tom, ako som hrala volejbal. Nie. Áno. To nemyslíte vážne? Áno, ja si nevedom, ktorý to bol. A vy čo ste robili v noci
Na festivale ste hrali volejbal? No a veď a nemôžeš ísť von a do prírody a hrať volejbal? Kde budeš hrať volejbal? Vy ste mali aké inak? Buliare, štúdium. Dobre, tak môj posledný fakt bude, že keď som bol prvák na strednej, vždy som sa bál ísť na biológiu. To nie je pravda. Ne. No, ja som ma totiž to učila tú biológiu a nikdy tak nevyzeral. Ako vyzerám na hodinách? Skúste to znázorniť. OK, dobre. Čiže kto vyhral? Ja. Ja. Tak obia. Obia. Ob a ja. Tak obaja sme Dobre. vyhrali. Ale aj tak mi kúpite zmrzku, že? A ja tebe, aj ty mne. Ja mám nie. Ja som chudobný študent. Ja som chudobná učiteľka, však platy učiteľov na Slovensku sú veľmi mizerné a biedné. Spravte s tým niečo. Každopádne, som rád, že ste si pozreli naše video s mojou triednou učiteľkou. Ak sa vám Zojka páčila, tak nám dajte like. Ak sa vám nepáčila, tak nám dajte like. Like. A ja vám určite dám jej Instagram dole do popisu. Ktorý teraz si bude musieť nútene založiť. Áno, lebo už ju nutím asi akože dosť dlho. A ak by ste chceli aj ďalšie video so Zojkou, tak to určite nezabudnite napísať. A to by bolo asi pre toto video všetko. Chcete povedať ešte niečo? Môžem vám povedať pár teplých slov, ako... Dobre, to stačí. Takže čaute. To bol nápad. Teraz ten prešveň, hej?